Dobrý den, mé milé posluchačky podcastu Srdeční záležitosti. Tady je Jana Jánová a další VIP díl podcastu Srdeční záležitosti. Dneska tady vítám jednu výjimečnou ženu a ona má velmi výjimečné jméno, které jsem si musela napsat, protože je to Ingrid Ištasírin Krystal. No řekněte, není to krásné? Ja te tady vítám, Inko. Ďakujem. Ahoj. Ahojte všetci. Tak a poď nám trošku osvietliť to jméno. No, Ingrid je od maminky a od ocka. Vraj ho vyberal ocino, že sa mu veľmi páčilo. Ištasírin je stiahnuté prvé meno duše, pretože to, čo už je teraz bežná vec, že si ľudia, ktorí sa trošku vybrali na cestu a počúvajú srdca a počúvajú dušu, dávajú načítavať, ak to nemajú tú schopnosť a spojenie s dušou takúto, cez jej jazyk a cez hviezdne jazyky, dávajú to meno načítať, nacítiť. A každý, to je tak, ako keď sa stretne pole pri akejkoľvek terapii, tak to spoločné pole je ďalšou žijúcou bytosťou a vedie tú terapiu a vedie ten proces a veľmi ho ovplyvňuje a je tam nejaká spoločná nosná téma, tak takisto pri čomkoľvek, či si dávate načítať dary duše alebo meno duše, tak vždy je otvorená cesta k tomu menu cez toho človeka do jeho miery a schopností načítať, nacítiť sa a ide cez spoločnú vibráciu vás dvoch, čiže vie vám načítať meno duše, vašej duše, keď do toho vidia naozaj reálne je, berme to, že je tým obdarený a má tieto schopnosti, ale dostane sa k menu, ktoré je jemu najbližšie, k životu, ktorý je jemu najbližší a jeho schopnostiam, jeho vlastnostiam. Čiže tých mien duše je minimálne toľko, koľko životov ste žili a na zemi koľko životov a stretnutí duší ste zažili. Takže to nie je, že jedno meno duše alebo potom dve mená duše už spochybňujete, že tak ktoré bolo správne. Reálne ten človek, ktorého oslovíte a má k tomu prístup, tak vám sprostredkuje meno, ku ktorému sa dostane. A k menu Ištasírin sa vôbec nedostávalo ľahko. Takže to bol proces niekoľko týždňový a s tým, že ešte moja priateľka a blízka duša si potrebovala dať kontakt vlastne s pieskom z oázy, v ktorej som bola minulého roku, takisto v Egypte. A mali sme tam veľmi krásnu cestu a veľmi dlhé procesy, nádherné, živé. Takže to je toto meno, ktoré je veľmi nosné pre mňa. A Krystal je moje meno duše, s ktorým už dlhé 10 ročia komunikujem. Súvisí s Kristovou energiou a súvisí s kryštálmi. OK, tak teďka tady máme úplně krásně vysvětlené to jméno a já bych Ingrid, Inko, budu jí říkat Inko, ráda představila, protože ona je alchymistka nových začátků a asi tušíte, že za tímhle názvem se skrývá někdo, a on se neskrývá, on se nám tady dneska odhaluje, kdo provází lidi ke změně, k nějaké často i velké změně. A já bych se tě ráda zeptala, Inko, předtím, než tady byla alchymistka, tak tady bylo spoustu bodů, spoustu různých povolání, zaměstnání, které si dělala, tak pojďme se podívat na ten příběh předtím a potom se podíváme na tu přítomnost a třeba i kousek do té budoucnosti. Takže kde si Ingrid vlastně začínala? Úprimne, mnohí sa cez tie semináre a cez tie všetky seberozvojové taktiky a postupy a metódy prepracovame k tomu, aby sme si nacítili, čo nás naozaj baví a teší. A čo nás bavilo, keď sme boli malinkí, lebo to veľmi úzko súvisí s našim zámerom a s našim poslaním na Zemi. A ja som mala asi ten veľký dar, už od mala, že keď som bola malé bábätko, tak som si bábiky balila a venovala som sa im a učila som si ich, posadila, keď som ich opečovala a posadila som ich a učila som ich.
A reálne som chcela byť vždy učiteľkou a sestričkou v pôrodnici. A keďže ocino je lekár, tak všetci mali k tomu takú úsmevnú poznámku, že a prečo nie doktorka? A prečo? A ja som im povedala, že lebo doktorka nemôže robiť to, čo chcem robiť ja. Vieš. A potom tá cesta prechádzala cez učiteľské poslanie a povolanie na základnej škole aj na strednej škole. Veľakrát som sa k nemu vracala, lebo som tam ako ryba vo vode a milujem to a milujem deti, s ktorými robím a to ako sa dostávajú k svojmu najpodstatnejšiemu a k tomu, kto sú a aké majú schopnosti a že to začnú rešpektovať u seba a vážiť si to a milovať a obdivovať tie veci aj u druhých, začnú ich vidieť postupne a začnú byť prirodzení a začnú sa počúvať a podobné veci, vieš. Boli momenty, kedy som v triede, ktorá bola veľmi rebelská a veľmi divoká a v ktorej nikto nerád učil a ja som tam napríklad učila 2-3 hodiny za deň a ešte cez veľkú prestávku mi tam ostali deti, ktorým som povedala, že zvonilo a oni ostali a som čítala z knihy hociakej, čo som si doniesla a mala som vyložené nohy v kozačkách, v čižmičkách na prvej lavici a oni sa tak poodsúvali a počúvali a nechceli ísť ani na prestávku. Že tam boli nádherné vzťahy a nádherné polia už vytvorené, prekrásne. A zažila som situáciu, že som sa zamyslela v nejakej vete a urobila som toto gesto a čakala som. A bolo tam také ticho, že sa dalo krájať takto. V normálnej triede medzi pubertiakmi na základke, kde oni čakali, čo urobím, čo dopoviem. A ja som si vtedy veľmi uvedomovala tú obrovskú zodpovednosť za každé slovo, za každý úsmev, za každé všetko, čo tam prinesiem, čo im odovzdám, ako to berú, ako si to vážia. Ako to nie je vôbec o tom, že teraz sú také deti. Teraz je tak, nie. Možno teraz sú trochu náročnejší rodičia, hej? Lebo to už je tá generácia, ktorú už niekto nezvládol kedysi. Ale deti sú také isté, ako boli kedysi, ako boli pred 20 rokmi, 30, keď som začínala učiť a podobne. A je to len o tom, že či sa naozaj chce nám sa s tým pohrať a vytvoriť si ten krásny, blízky vzťah k ním. No a potom to boli veci, že boli to manažerské pozície, dokonca sme mali svoju vlastnú dopravnú firmu medzinárodnú. Bola to novinárska pozícia, mám 7,5 roka rozhlasovej žurnalistiky v rádiožurnále Slovenského rozhlasu a v súkromnom rádiu, veľmi modernom, skvelom rádiu Flash v Prešove. A bola kedysi sieť televízií Galaxia, ktoré bolo 9 televízií v rámci celého Československa. Takže tiež Vega bola v Prešove, takže aj vysielanie spravodajstva v regionálnej, ale akože s tým prepojením televízií, tak vlastne celonárodnej televízii. A boli to veľmi krásne časy, veľmi živé. A množstvo takých projektových vecí, ktoré vždy súviseli so vzdelávaním ako metodička vzdelávania takých inovatívnych prístupov a procesov. A veľmi dlhé obdobie, zhruba 22 rokov, robím s rodinami, robím terapie a robím s inakosťou. Boli to vždy nejakým spôsobom veľmi výnimočné bytosti. Buď boli vysoko nadaní, ako boli to deti a triedy s všeobecným nadaním intelektovým, alebo to boli potom autisti a detičky, ktoré mali veľké obmedzenia a špecifikácie, ale boli napríklad telepaticky komunikujúci, alebo boli výnimoční v niečom, čo vlastne nikto iný nevedel podchytiť a nepostrehol to. A keď ku mne prišli, tak sa táto časť ich bytosti a osobnosti mohla naplňať a rozvíjať. Takže veľmi dlhé roky komunikujem s rodinami, kde sa podchytil ten proces znovuzrodenia a potočenia, doladenia toho celého súkolia rodiny. A robím s rodinou systemikou v tých procesoch, kde sa niečo nové započína. Naozaj tie nové počiatky v živote tej rodiny, v kvalite života tej rodiny, v podpore niektorého člena, alebo potom páru, ktorý prichádza vždy z toho systému rodiny, prišli buď s tým, že niekto potreboval podporu s dieťatkom, ktoré nezvládali, bolo ťažko podporiteľné, ťažko komunikujúce, malo nejaké kvázi zadefinované poruchy správania, vzdelávania a tak ďalej a učenia, ale vždy tam bolo nárokované od neho cez niekoľko stupienkov naraz niečo, kde si bolo nedotiahnuté, podcenené,
nevykomunikované, alebo proste tie detičky nejakým spôsobom potrebovali ešte ďalšie schodisko dobudovať, cez ktoré krásne mohli vystúpavať hore. Uh-huh. Já prozradím na Ingrid, na Inku, že je manifestující generátorka, což je v human designu vlastně je to jeden z nejsilnějších typů. Je to vlastně ten nejsilnější typ, protože je to fúze generátora a manifestora. Což dává manifestujícím generátorům velkou moc, ale taky celkově často velkou roztříštěnost a proto někdy jejich podnikání a vůbec tady činění na tomhle světě může vypadat buď roztříštěně, anebo hodně projektově. A možná, že vnímáte, že tady je fakt jako hodně projektů, že Inka toho zvládla docela hodně a že některé ty projekty byly aj hodně dlouhé. Co tě nejvíc bavilo, Inko? No práca s rodinami. Uh-huh. A to vlastne pokračuje. Tá práca v školstve, aj v mojom podnikaní teraz to je nosné. Uh-huh. To vzdelávanie nie je už vo formálnom školstve, tam je to už v takej dlhodobej vízii inej podoby vzdelávania. Teraz sú to semináre, lektorovanie a práca cez takúto podobu komunikácie, ako máme my teraz, že môžem vlastne cez mentoringy alebo cez nejakú formu individuálneho vzdelávania, individuálneho vedenia dlhodobého s tými ľuďmi komunikovať a odovzdávať to, na čo sú pripravení a čo cítime, že v tej chvíli potrebujú počuť alebo má zaznieť alebo niečo také. Jasně. No, to je vlastně možná ta cesta jako do té budoucnosti, kterou ty si taky vlastně už v dnešním rozhovoru, který jsme měli v restauraci, tak načrtla, ale ještě předtím, než se pustíme do té přítomnosti a do té budoucnosti, tak bych ráda naťukla něco, co mě velmi zajímá a ty si o tom mluvila na začátku. Vlastně duše, dary duše. A my jsme si povídali o darech duše soucit a láska. A soucit a láska v podnikání. Možná, že slyšíte, že soucit, láska, to je něco, co chce být darováno. A možná, když si řekneme, že podnikání je něco, co má generovat peníze a že takto je vlastně definovaná i ta činnost toho podnikání, tak tam není tak jako úplný soulad. Takže lidé, kteří mají tyto dary duše, občas mají výzvu, možná, že často mají výzvu vlastně mít nějaké jako generující podnikání. Ale když to dobře uchopí, tak to může být jako velmi dobře generující podnikání. Jaký je tvůj příběh, Inko, tady s těmito dary a podnikáním? Vieš, ešte mi napadla jedna vec k tomu, že podnikanie má z môjho pohľadu prinášať hojnosť a spokojnosť. Nemusia to byť peniaze, že prinášať peniaze. A ja som to veľmi dlhé obdobie tak mala, že tá moja hojnosť nebola finančná. Bola vo všetkých ostatných spokojností, k naplneným vzťahom, rodina šťastná a požehnaná. Vieš, že ja som vlastne nestradala v tých ostatných oblastiach, ale reálne sme sa všetci prispôsobovali mojej predstave o tom, čo už je podnikanie. Napriek tomu, že moje deti mi občas povedali, že mami, ale ty nepodnikáš. Podnikanie ti musí zarábať, keď som ako niekde sa prezentovala na niečom, ale ma pozvali ako podnikateľku na nejaký okrúhly stôl, nejaký tematický. A moje pubertálne deti vždy k tomu len tak poznamenali, že dobre mami, ale ty nepodnikáš, nezabudni na to, keď budeš v diskusii, pretože som reálne to podnikanie veľmi dlhé roky, a to je, že preklenul to 10 ročie, mala postavené tak, že robila som to, čo ma baví, zo všetkých mojich zdrojov, toho rozšíreného môjho pôsobenia, som vyživila podnikanie, dala som do výdavkov to, čo unieslo, aby sme boli v pluse, ostatné som proste darovala svetu a pokrčila bločky a takto som proste hospodárila. A aby som nejako vyšla, že proste tak robím to, čo mám rada a dávam tomu obrovský čas a nejako stále niekde zarobím, takže môžem to robiť. A reálne prišlo obdobie, že som si tak ako v tom všetkom snažení povedala, že
a dosť pri tých obrovských kvantách času, priestoru, energie mojej, ktoré do toho vplávavali a ktorými som zasobovala a vyživovala svet a budovala a podporovala. Som si povedala, moje deti si to zaslúžia minimálne tak ako vaše. Keď som chodila do rodín, kde som rok chodila po práci, popoludní, do večera sa starať o chlapčeka, ktorý bol veľmi, veľmi znevýhodnený svojimi postihnutiami a tým všetkým, čo nedokázal, a o celú tú rodinu. A nič som z toho nemala ako dobrý pocit a ďakujem, ale ja sem tam jablčka a niečo. A proste oni necítili potrebu sa inak so mnou vyrovnať, čo samozrejme z toho duchovného hľadiska a sebarozvojového a podnikateľského dnes, keď to cítim, žijem, viem a učím, tak viem, že to bolo moje nastavovanie, moje hranice, ktoré sústavne si pýtalo, že nastav si tam hranice, zapýtaj si, pomenuj veci, doľaď si to s nimi, že to ja som potrebovala rok na to, aby som si tam pomenovala, že naozaj to nie je v rovnováhe, potrebujem to tak a tak. Ako to vy cítite? Ako je možné, že to beriete ako samozrejmosť, že sústavne si ja nájdem toľko času, priestoru, snaženia pre vás. Čiže mňa to tiež veľmi učilo celé to obdobie. A keď začínate z pozície dobrého dievčaťa a dobrého chlapca, veľmi slušného, veľmi starostlivého, veľmi pozorného, s ohľadom na všetkých a toleranciou a rešpektom, a máte základné dary duše, lásku a súcit, tak sa pripravte na veľmi dlhé rozbehové obdobie podnikania. Ale dá sa to. Kdekoľvek teraz ste, či po 14 rokoch, či po 9, či ste po 2-3 rokoch, kedy vám to ešte nezarába, krásne sa dá preplávať do toho, že cez svoju hodnotu a sebalásku si nazriete na to, čo ste všetko už robili a dokázali, kde vás to zastavilo, kde ste sa ako rozhodli, a začnete to zužitkovávať a bude to len tak fičať. A dá sa to zužitkovať v tom podnikaní. Fakt sa to dá. Jo. No, tak jsem fakt jako úplně se tetelím spokojeností s tím, co si teďka vlastně tady řekla. A proč? Protože podcast Srdeční záležitosti, cítíte tam to srdeční, takže ano, tady na nás jako čeká, já nechci říkat, že je to past. Může to být past, ale spíš je to taková jako kdyby škola, no? Že nás to prostě nějakým způsobem jako poučí. Takže ano, když něco děláme srdcem, tak je dost dobře možné, že to děláme s takovou láskou a s takovým zaujetím, že prostě se do toho tak ponoříme, že vlastně jako zapomeneme na ty peníze. Ale ono se nám to určitě připomene, jako pokud teda nejsme dobře zajištěná manželka nebo prostě rentiérka, tak se nám tady tyhle věci připomenou a buď půjdeme dál a změníme to, a nebo třeba s tím skončíme. Tahle fáze tady v podcastu Srdeční záležitosti taky byla a taky jsem si ji musela projít, protože spoustu měsíců a spoustu rozhovorů bylo natočeno naprosto, ale naprosto zdarma. Ale změnilo se to. A pojďme se teda podívat na tu realitu tvého podnikání i tvých snů, které se zrealizovaly právě teď, co všechno děláš, protože zase je to paleta věcí, není to jedna věc, a je to více věcí. Já tady mám prostě napsané cesty vlastně s lidmi do cizích krajů, do cizích zemí. Budeme o tom potom ještě mluvit. A mám tady napsané párové kranio a průvodcování vlastně těch rodin a spoustu dalších věcí. Ale pojď nám to teďka říct ty, jak to je vlastně poskládané, aby ta kytice byla tak nádherná, voňavá, barevná. No ja ti ju asi idem na novo zoskladávať, lebo tak ako mi to bude prichádzať. S rodinami robím stále, s detičkami, s bábetkami, s pármi v rámci tých vzťahových vecí, ktoré sú pripravené, zrelé, cítia, že majú dôveru k niekomu a chcú podporiť ten vzťah a nejaké svoje zrenie možno odbornosťou, možno komunikáciou s niekým, čiže
nejaké seminári v maličkých skupinách 3 párov, 4 párov, aj u nás, aj vonku v zahraničí. Potom sú tie individuálne sprevádzania, keďže ja som človek, ktorý potrebuje svoju samotu a svoje veľmi silné pole mať pre seba a pre vízie a byť v prírode veľa, takže ja to aj tak cítim, že chcem veľmi veľa robiť individuálne s ľuďmi. Ak to tak oni cítia a pritiahne ich to ku mne, takže v tom 9-mesačnom, 12-mesačnom dlhodobom pozvolnom sprevádzaní toho, čo oni potrebujú. Čiže to nie je, že tento typ zmeny. To je naozaj, že kto s čím potrebuje, kde v akej fáze je. Väčšinou cítiať sa v niečom nepohodlne, stiesnenie, že cíti sa ako pred pôrodom, že chce sa niečo nové zmeniť, zrodiť. Ako v tom novom počiatku, kde potrebuje podať ruku, aby prekročil ten veľký priestor. Alebo prešiel tou nejakou visiacou lanovou lávkou, alebo niečo také nad priepasťou. A potom sú to rodiny, kde ten pár naozaj veľmi dlho čaká na vysnenú dušičku. Takže tam ide o to sprevádzanie vzťahové, emočné, energetické, doladenie a zvedomenie si vzorcov, ktoré majú z tých pôvodných rodín a aké majú obavy alebo prečo vlastne na tej duchovnej, energetickej úrovni to bábätko prichádza dlhšie. Či s ním vôbec komunikujú. Nadviazať dušičku, komunikáciu s dušičkou a vzťah dušičku nejakým spôsobom osloviť a zistiť, či k ním chce prísť a aké majú oni motivácie na to, aby v ich veku, v podobe vzťahu prišlo to bábätko. A na tej naozaj fyzickej úrovni cez dovyživenie tela, dozdrojovanie ľadvín, ženských častí, cez rozličné v čínskej medicíne bežne používané veci, ktoré oni predtým, než sa do vzťahu mladí pustia, niekoľko rokov používajú, aby tá energetika bola naozaj veľmi silná a krásne navnímavaná, opečovaná, udržiavaná. Potom cez párové kránio s kamarátkou, ktoré robíme, že naozaj oslovím a dám tú ponuku. Väčšinou je to žena, ktorá to cíti ako nejaké dlhé čakanie, alebo už niekedy až ako zlyhávanie, pretože väčšinou v tom páre sa ide cez to, že prečo sa neotehotnie cez zisťovanie u ženy a cez hojenie zranení ženy, až potom, keď už tak vlastne nejakým spôsobom je to veľmi dlhé a veľmi sa nič nezistí, tak to ego muža dovolí a pripustí, alebo naozaj natoľko milujúci a nadšený, že chce, tak sa vlastne to zisťuje nejako z tej druhej strany. Ale ono to vôbec bez ohľadu na to, čo sa ukáže na fyzickej úrovni a bez ohľadu na to, ako je to pomenované, vždy je to o energetike, alebo to už je vlastne len somatizované v tele. To dlhé obdobie niečoho, čo tam bolo nevyvážené, neporiešené, zanedbávané, alebo nejakým spôsobom si to pýtalo pozornosť. Takže toto sa veľmi krásne dá doladiť. A nové vzácne duše, ktoré prichádzajú, majú v tomto čase obrovskú vibráciu navýšenú a s tým aj prichádzajú v tom svojom poslaní tú zem pozdvihovať a zase jej pomáhať a to posolstvo, ktoré nesú, je uložené vo veľkej energetike a vo veľkej vibrácii vysokej, čiže to pole potrebuje byť pripravené. A niekedy sa musia oni veľmi krásne doladiť a niekedy potrebujú ešte sprievod dúly alebo niekoho ďalšieho, kto to pole chvíľočku drží a kto ako keby rozšíri tú energetiku toho ich spoločného pola na to, aby to bábätko mohlo vstúpiť a tá duša mohla vstúpiť. Že ono to nie je až také na bežnej úrovni komunikačnej a informačnej vysvetliteľné alebo prvoplánovo prijímateľné, prijateľné a pomenovateľné, ale ono to ani nie je také jednoduché, ako sa to zdá. Pri umelých oplodneniach a pri tom, že ideme prečúrať niečo, čo nefunguje v prírode a podobne, ideme to obísť a ideme si nájsť cestičky, ako to urobiť. Ono sa to totiž to niekde pripája, niekde vracia. Hej, čiže to sú také hry na to, že sme na pár sekúnd lepší, alebo že niekde vedieme, hej, ale ono to tam, tá múdrosť vesmíru, bohyne, Boha, života, je tak veľká, tak veľkolepá, že nerobí chyby. Tam, keď sa spoja dve bunky,
tak presne vedia, ako sa to bábätko bude vyvíjať. Vedia, že z väčšiny tých buniek vznikne placenta a iba z toho maličkého množstvíčka k tomu vznikne bábätko. A presne vie, kde bude prvý zážeh, čo sa zažňa, kde bude druhý zážeh. Zážehy všetky počiatku, zrodenia, pôrodu. Vedia. Vie sa narodiť bábätko, vie porodiť mama. Príroda to vedie. Je to proste proces, do ktorého my, ak nezasahujeme a nedávame mu obmedzenia, časovania a niečo, tak sa udeje o mnoho ľahšie, prirodzenejšie, bez problémov. To sú veci, do ktorých my čím viac zasahujeme a čím viac ich chceme dávať na konkrétne dátumy, cisárske rezy s presne naplánovanými dátummi a podobné veci, tým viac meníme život a prirodzenosť toho toku života, ale aj to, čo sa vlastne potom už ďalej v tom vývoji tej rodiny odohráva. A v tom živote toho dieťatka, ktoré sa narodí inokedy, ako sa malo, inou cestou, ako sa malo, aj to zložitejšie. Děkuji moc. Trošku v tom mám teďka jasněji a chtěla bych mluvit o snech, protože ty si říkala, že z každého bodu, který ve svém životě žijeme, máme přístup k tomu naplňovat si své sny a ty to taky děláš a vedeš k tomu své klienty. Tak jak to je vlastně s těmi sny? No, moja veľká vízia súvisí aj s tými pôrodmi, aj s rodinami, aj s posvetnými cestami života, ktoré už teraz to sú veci, ktoré už z tej veľkej vízie ako malé cesty k tomu a prúdy, ktoré už sú naozaj vyšľapané a krásne vytvorené a vyzdobené žijem a robím, vedú k tým pôrodným centrám alebo centrám života, ktoré chcem na Slovensku a mala som pôvodnú víziu, že dvojičku rovnakú na Morave. Uvidím, ako to v rámci všetkých medzinárodných podnikateľských vzorcov a opatrení pôjde a bude sa dariť o pár rokov, alebo čo bude v ekonomike medzinárodnej ako fungovať. Takže mám to tam otvorené a tie dvojičky či budú stať dve na Slovensku, v srdci Slovenska na východe, alebo to bude aj v rámci niečoho ďalšieho. Bude to. A tieto malé veci k tomu smerujú. Tá práca s rodinami, každodenné nacítenie sa, práca s bábätkami, s pôrodmi, vnímanie tých duší. Zatiaľ nie v mojom priestore, čo je možno ešte väčšia stimulácia a motivácia pri každom zlaďovaní sa s kalendárom niekoho iného v prenajatých priestoroch. Stále viac cítite, ak máte na to kapacitu a energiu a neroztrieštite sa do projektov a do mnohých vecí, cítite, že smerujete k tomu svojmu. Bolo obdobie, že som naozaj si povedala, že a to bolo už z únavy a z toho, že som sa veľmi rozdávala, že a prečo toto ja mám takéto obrovské niečo, miliardové, niekoľko miliónové v eurách, budovať pre niekoho iného. Že veď mne úplne stačí môj dom a moje centrum a nechodia ku mne, že prečo som to mala budovať pre iných. Pretože ak ste na tú víziu, ktorú držíte a môže byť akokoľvek obrovská, akokoľvek dlhodobá, akokoľvek ju cítiť sami, tak potrebujete tú motiváciu si dennodenne tým, že ste dovyživení a tak doplňať a aktivizovať a cítiť, pripomínať. A keď príde obdobie, že idete si sami a že sa prispôsobujete a že máte pocit, že stagnujete, tak to nie je len pocit, to reálne je. A v tom prípade, ako keby ste ustupovali do úzadia od tej svojej vízie. Ale je tam vždy to, že na všetko je ten správny čas. A mňa to napríklad aj to moje dlhé obdobie rozbehu a finančnej hojnosti, vplávania, vpustenia finančnej hojnosti, k tomu som ti ešte chcela tiež niečo povedať, viedlo k tomu byť trpezlivá. Byť trpezlivá a neurčovať si, ako to má vyzerať. Aj pri pôrodoch. Byť trpezlivá a iba čakať a nechávať priestor a držať pole. A dôverovať. Obrovsky dôverovať. A pri tom podnikaní to nikdy nie je len o tom, že máš dary duše, ktoré ti dávajú nejakú pozíciu. Máš nejakú výchovu a to všetko, čo do tvojej genetiky povtlačilo prostredie, ktorým si prešla a vyrastala. Ale tvoja sebahodnota a sebaláska
sú na nejakej úrovni, kde ty si niečo dovoluješ. A ak ja som mala pocit, že už si toho dovolujem veľmi veľa, že mám šťastnú, zdravú, požehnanú rodinu s deťmi, ktoré sú obrovsky obdarené. Sú zdravučké, sú proste intelektovo nesmierne obdarené, darmi, športovo nadané, umením nadané a tak ďalej. Láska v mojej rodine, z mojej pôvodnej rodiny, všetká spokojnosť, to uznanie ľudí, ktorí sa vracali do terapie a rodín, ktoré si iba odkazovali a odporúčali sa do mojej starostlivosti, tak som mala taký pocit, že vlastne nemusím mať tú hojnosť. Vieš? A vlastne som sa ja veľmi dlho držala od toho riešiť to, kde čo v rode je a prečo ja nepotrebujem to. Prečo ja nepotrebujem milióny. Prečo ja potrebujem podnikanie, ktoré ma bude inak vyživovať. Vieš? Že ja som si to vlastne nedovolovala. To ani nebolo o tom, že tomto mi zrkadlilo tie rodiny, ktoré to brali ako samozrejmosť. Tú časť môjho podnikania, ktorá bola naozaj charitatívnou a veľmi, veľmi v nerovnováhe toho, čo som ja do toho dávala a ako som rozhojňovala a obdarovala a naplňala to pole života okolo seba sebou. Mi len zrkadlili to, že mne to stačilo, že ja som si viac nedovolovala. A to sú tie základné princípy. Ako bez ohľadu na to, ako vám to funguje, to všetko, čo si spíšete, ak ste už pripravení sa na to pozrieť, je vysvedčenie, ktoré je úplne jedno, aké tam máte známky a kde je plusové, minusové podnikanie. Má na spodu napísané, že ja som si to vytvorila, lebo ja to takto chcem a potrebujem. To je celé. To je akože základ. A pokiaľ z tohto utekám a idem sa rozhnevávať a vyčítať a pomenúvať a vyhovárať na toho, ten mi nezaplatil, tomu sa nechcelo a tak ďalej, tak stále ešte som neprečítala ten papier, od ktorého, keď ho konečne precítim a môžem vyhodiť, sa môžem odraziť a robiť to inak. Proste nedá sa. Mm-hmm. Já vím o tobě, že ty děláš na Slovensku, ale taky někdy na Moravě, tady u nás v České republice různé semináře, tak pojď nás někam pozvat, k něčemu pozvat, co s tebou můžeme zažít. Môžete so mnou zažiť v Banskej Bystrici seminár párový, vzťahový a zase nemusí to byť, že oslovujú ma páry, že chcú prísť obaja, hej, ale nemusí to byť striktne, že budem teraz trvať na tom a dotláčať partnera alebo kupovať mu to ako darček k narodeninám, k Vianociam a podobne, že musí prísť, lebo sa nerozvíjaš a ja idem sama a ty budeš za mnou opozdievať, lebo to tak robia. Žiaľ, to tak robia. Najmä žienky a niekedy to výnimočne aj chlapi tak cítia, že sú viac duchovne rozvinutí alebo vpredu tým všetko, čo robia pre ten vzťah. Ale naozaj sa dá zmeniť to, čo cítim ja, čo robím ja, čo žijem ja. Ak máte ochotu, máte na to vymedzené svoje prostriedky energetické, časové, máte tam ten ťah, že vás to volá a chcete, proste si nájdete na mňa kontakt a nejakým spôsobom sa prepojíme a akákoľvek spodôb toho, čo robím, či to prejde do dlhodobého sprevádzania, či to bude jednorazová konzultácia, kde trošku sa posmejeme a nazrieme na to, čo žijete a vám popíšem tú realitu, ako ju ja naciťujem a vidím svojím vždy takým veľmi priamym a humorným spôsobom, že sa to dá zvládnuť krásne so mnou, šarmantne. A môže to byť to, že budete tak veľmi inšpirovaní, že vy cestujete na niektorú z posvetných ciest života, ktoré organizujem, asi 6-7 ich je do konca roka ešte naplánovaných. Takže je to tam veľmi, veľmi otvorené. A môžete začať a prísť aj sami na niektorých z tých seminárov, či to bude v Kráľovej, pri Senci do budúcna, teraz v Bystrici alebo v Čechách niečo otvoríme, alebo sa môžete prísť dať opečovať na nejaký zo soul networkingov, kde naozaj je to o tom, že sa zblížia duše, ktoré sa mali stretnúť. Je tam veľmi veľa starostlivosti, dotykovej, krania a veľa priestoru na svoje vlastné vízie, že sa nachádzate sami vo svojich slovách, započujete sa, máte priestor krásny, láskavý, v hojnosti darov, jedla, vody, všetkého, pozornosti, vnímavosti ľudí, ktorí sú tam s vami a môžete dať priestor tej vízii, tak ako ja teraz pre neviem, aké stovky a tisícky ľudí, kam to pôjde a kam to ja naposunie so mnou, že som si dovolila takto o tom hovoriť otvorene, ale cítim to, že je čas a že môžem a že to príde
docestuje do uší a do prostredia ľudí, ktorí sa so mnou majú v tom prepojiť, pretože naozaj, nech by som fyzicky chvíľočku aj vládala, tak sa nemám v úmysle upísať 10 ročia stavaniu stavby sama, alebo ja neviem, čomu všetkému ešte v tých centrách. Takže naozaj budem k tomu chcieť projektantov, ktorí budú navyše nielenže rozhľadení, veľmi šikovní, fundovaní v tom svojom, ako architekti, ľudí, ktorí budú zároveň veľmi vizionársky a budú počúvať, čo im hovorím, aby, aj keď sa im to bude zdať nezrealizovateľné alebo z mužského pohľadu nepraktické, sa naplňalo to, čo tam má ísť a ako to má byť. A tí ľudia sa naozaj ku mne nejako musia dostať, takže ja potrebujem to otvoriť a povedať. Niekde to pomenovať a začať tie veci naozaj hovoriť tak, aby to započuli a prišli bližšie a mohli sme si povedať, že toto je spôsob, akým vieme spolupracovať. Já jsem na tu budoucnost velmi zvědavá a i taky, protože ten profil v Human Designu je 2/5, tak je tam ten poustevník, je tam ten kacíř, je tam taková jakoby ta vizionářská, rebelská energie a zároveň je tam takový pocit, že některé věci bych si tak jako chtěla schovat sama pro sebe, nechat si je tady, aby mě do toho nikdo nešťoural. Teď tohle je prostě ten můj pokojíček, ta moje jeskyně. Ale my víme, že Ince do toho vždycky se bude chtít někdo trošku jako dostat do toho pole, že tam jsou jako prostě ty tendence, že ty lidé chtějí vědět, co Inka dělá. Takže tady jsme vám to všechno pěkně řekli, otevřené okno, Inka v něm a já moc krát děkuji, že jsi přišla do tohoto podcastu Srdeční záležitosti. Myslím si, že jsme tady toho řekli hodně, že jsme dali i ochutnat tu tvoji energii, protože hezká ochutnávka. Dobře, mě to chutná. Děkuji velmi pěkně. Takže děkuji ještě jednou a loučím se i s vámi, mé milé posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Tohle byla, a pozor, Ingrid Ištasíren Krystal. Děkujem, Jani. Aj vám. Pekný čas. Naschledanou, naslyšenou.